tlačiť nahraj. Je to strašná železničná priecestia, ak ide ten kolorovoz doľava. Takže tá bola Iveco doľava. Rovno sa ide na tú, jak sa to hovorí? Lodenicu. Po pravej strane máme tie strašné, naozaj strašné teplovodné rúry. Po ľavej strane, hovoril som ľavo, opravu predtým. Takže ešte raz, po ľavej strane máme teda strašný slovna. Ježiš, neviem, čo tam myslel sa. Po pravej strane sú tie strašné teplovodné rúry. Ten zvuk potom môžeme stať ďalej. Istý. Prechádzame cez prvú lávku. Cez teplovodné kanály. Doprava sa ide do Zahradiek a doľava sa ide k nám, čiže tu je zastávka 77. A už máme po ľavej strane strašné teplovodné rúry. Vidíme v pozadí spalovne. Takisto strašné. Teraz míňame Iveco. A Marek je amatér. Na teba nemám. Jasné, lebo to bola tá jama, ktorú Marek videl, samozrejme. No tu je to zastávka 77 a doľava musíte prejsť cez lávku, cez túto lávku a rovno. Doľava sa ide do spalovne a rovno sa ide k nám. A odtiaľ to je zhruba tých 1,6 km. To už nejaký zákazník. Rovno sa ide na kopač. Rovno sa ide na kopač a doprava sa ide k nám. Takže doprava. A Marek je stále amatér. Stále na teba nemám. To som aj začít točiť Marek už od tej pumpy. Nevadí. Tak to možno natočiť. Normálne, keď si napíšeš pozvánku do telefónu, tak nezabudneš. Keď si niečo nepamätám, si sa napíšem do telefónu. Ja si všetko zapamätám. No však to vidím. Blížime k raju.
akurát míňame perivku rutného Flintstona. A konečne 77. A konečne 77, a toto už je. Toto je ono. Toto je on. Yamaha. Dohodnuté.